Krásný dobrý den. Dnes bych tady ráda přivítala našeho lektora, kolegu z coachingového odvětví, Jana Dubničku. Dobrý den, Jáne. Dobrý den, ďakujem za pozvanie. Jane, já jsem vás tak v krátkosti představila jako lektora a kouče. Nicméně vy jste také moderátor, bývalý herec, rozhlasový moderátor, ale taky spisovatel. Ak sa to tak dá nazvať, áno. Tak autor 2 knih. Jo. Je něco, co byste rád ještě tady do tohohle seznamu přidal? Myslím, že je celkom početný ten zoznam, aj keď úplne na začiatku ešte pred tým, ako sa začala celá tá kariéra, som mal byť operný spevák. Cože? Ja som hrozne dlho študoval vlastne od 6 rokov, keď som prechádzal rôznymi súbormi, až po individuálny spev na Vysokej škole muzických umení, ale teraz myslím v zmysle súkromného štúdia. A mal som ako keby vyšlapanú tú kariéru toho operného pievce. No ale keď mi povedala moja učiteľka, že nie som ani tenor, ten lyrický, ani ten pekný baritón, ale že som niekde medzi tým ako hrdinný tenor, tak vtedy som sa na ňu pozrel a povedal som jej, takže to vlastne znamená, že také tie árie, ako je Mozart, ako je Wagner, že také tie ťažké, že? Áno, že áno. A ja hovorím, pokiaľ nebudem spievať také árie ako Pavarotti, tak ja nebudem operný spevák. A tak sa zo mňa stal moderátor. Takže vy ste to pověsil na hřebík a šel ste do Markíze. No vtedy ešte nie do Markízy, vtedy som začínal v rádiách a postupne som prešiel Slovenskou televíziou, Markízou a skončil som v Jojke. Bylo to takový, jaký jste očekával, když jste začínal s tou kariérou? No práve, že nebolo. To je to, že ono to zvonku vyzerá krásne. No to vypadá. Také načančane, že? Nové slovička do repertoára. Ale znútra to nie je také pekné, že je to vlastne, to bol že boj o prežitie. Leto sa vždy vypínali relácie, ktoré som moderoval a po lete sme sa všetci modlili, či to bude alebo nebude, či budeme mať robotu alebo nebudeme mať robotu. Takže bol to také leto, ktoré nebolo vždy príjemné, ktoré bolo o tom, že či bude tá práca alebo nebude. A na druhej strane aj vo vnútri tie vzťahy. Návonok krása a vo vnútri to až tak krásne nevyzerajú. A tak to si myslím, že není nálepka jenom čistě mediálního světa, ale klasicky to vidíme ve všech firmách. Podle mě, že ty vztahy jsou vevnitř kolikrát komplikovanější, než to navenek vypadá a samozřejmě potom, když člověk přijde do nové firmy, tak se mu to pomaličku rozkrývá. Jo. Vidíte to teďka i v těch firmách, který navštěvujete už jako lektor? To je zaujímavé prepojenie, lebo áno, urobili ste taký dobrý mostík k tomu. Ďakujem. Lebo často vlastne ľudia, a to je pre mňa také prekvapujúce, za zatvorenými dverami povedia veci, ktoré by nikdy nepovedali tej osobe, ktorej sa to týka, väčšinou je to ich manažer, ktorej sa to teda týka priamo do očí. A to, čo vnímam v tých kultúrach firemných, je to často o našlapovaní okolo ľudí, že proste budeme chodiť po špičkách, len aby bolo dobré, ale keď zavrieme dvere, tak tú frustráciu, a teraz to dávam do úvodzoviek, vygrciame von, aby nám bolo dobre vnútorne, ale nikdy ju vlastne nebudeme adresovať tomu človeku. Takže my vlastne nebudeme dávať spätnú väzbu tomu človeku, lebo to sa u nás nerobí a predsa len mohlo by to mať nejaké konzekvencie. Takže to, čo vnímam v tých firmách, je to, že stále, nehovorím, že je to tak na 100%, ale stále je tam nejaký ten strach a ten rešpekt voči tej autorite, ktorá je na tej manažerskej pozícii vyššie. A ako keby neschopnosť porozumieť tomu, že dať spätnú väzbu nie je nič zlé. Lebo ľudia si ako keby spätnú väzbu zamieňajú s tým, že idem niekoho skritizovať, idem niekomu povedať niečo, čo môže mať potom nějaké následky. My jsme to teďka řešili s jednou lektorkou v rámci zakázky jako dávání zpětné vazby. A směrem k manažerům je to vždycky strašně komplikované téma. A směrem ke kolegům, to si kolikrát jako řekneme, no dobrý, tak jako už by to mohl umět, měl by si na to dávat pozor. Ale do očí mu to taky neřekneme. Ale už to není tak jako v nás hořký jako vůči tomu manažerovi. Ale zase na druhou stranu, když jde o pochvalu, tak tam všichni jako furt rozdáváme, tam toho máme jako plný kyblík. A možno by som s tým až tak úplne nesúhlasil, pretože zase tá moja skúsenosť je, že my vieme dať tú kritiku, a teraz nehovorím o spätnej väzbe, my dokážeme mať tú optiku, cez ktorú sa pozeráme na ten svet nastavenú na to, že vidíme to, čo ľudia robia zle a za to ich pokarháme. Hej, že nepovieme im to ako spätnú väzbu, ale povieme im to inak.
Ale už nevnímame to, že ja často hovorím manažerom, že skúste prichytiť tých ľudí, ako robia niečo dobre a oceňte ich za to. Že to je extrémne iný rozdiel, že keď ten človek vidí, že ja ťa oceňujem ako manažer, tak potom, keď prídem za tebou a poviem ti, že počúvaj, ako toto sa mi naozaj nepáčilo, mali by sme s tým niečo robiť, pretože to spôsobuje toto a toto, tak ja sa nebudem obraňovať, pretože viem, že ten môj manažer vidí aj tie dobré veci, ktoré robím a nevidí len to zlé, čo robím. A je to specifikum českých nebo i slovenských kultúr, nebo je to... Áno, ja to musím povedať, že to je naozaj naše špecifikum, akože tejto bývalej Spojenej republiky a teraz rozdelenej, že keď prídete do americkej firmy, tam je to úplne, že všetci sa chvália, všetko je super. Keď prídete do firmy, ktorá je viac česká alebo viac slovenská, tak tam je to práve to zameranie cez tú optiku toho. Musíme hľadať tie chyby, to je naša rola. Vidieť to, čo je zlé a opravovať to. Jasné. Já to beru ale tak, že naším cílem je jako se posouvat. Tudíž k tomu patří i ta negativní zpětná vazba. A ano, jsme trošičku víc jako hořký v tom dávání si zpětné vazby jako ty negativní, ty kritiky, než toho, že bychom se navzájem plácali jako po rameni, ale přece jenom to plácání po rameni nám jde prostě furt líp, než dávání konstruktivní zpětné vazby. Neuroveda hovorí, že ak dokážem oceniť ľudí a potom im dám tú kritickú spätnú väzbu v pomere, niekto hovorí 3:1, David Rock dokonca hovorí 7:1, tak ten človek sa dokáže posúvať oveľa viac. Veď na čom je postavené celé silné Gallupové stránky? Na tom, že dokážem vidieť to, v čom je človek dobrý a podporujem to, ale to neznamená, že nevidím to, v čom je zlý. Ale je to vyvážené. A tak v Čechách se jede takový to, že v momentě, když já uvidím na vás nějakou silnou stránku, tak přece vás za to ocením, ale v tu chvíli budu mít pocit, že já ji nemám. Protože teda budu poukazovat na to, že vy jste v něčem lepší než já a to se přece nenosí, ne? Áno, no followerov si nevychovávame, to je šliape nám to na pety a náhodou by som prišiel o pozíciu, aj s tým sa stretávam často. Já se teďka vrátím k tomu mediálnímu prostoru. Bylo to takhle i v momentě, kdy jste začínal svoji kariéru, že jste dal někomu jako zpětnou vazbu, která se úplně jako nenosila a to byly ty au momenty? No, ja som tým hodne známy. Ľudia, ktorí ma poznajú, hovoria, že takú direct communication, ako mám ja, málo kedy vidia. Ja som veľmi priamy a otvorený. Ale nerobím to ani s cieľom, že chcem ublížiť. Mám tam vždy ten zámer, že chcem, aby človek niečo videl, čo možno nevidí. A ani to nerobím tak, že by to bolo zraňujúce. Respektíve snažím sa to tak nerobiť. Hej? A ja tie veci oslovujem. Takže ja keď som aj nastúpil do tej Markízy, a niečo sa mi nepáčilo, ja som začínal v Teleráne a niečo sa mi nepáčilo, tak som to oslovoval. Keď som bol predtým v takej detskej relácii, kde sa mi to nepáčilo, ak sa to dramaturgicky robí. Crn. Dobrá. Tak som to oslovoval a odišiel som odtiaľ, keďže som videl, že sa tie veci nemôžu a nemôžu. Že nie je tam vôľa, aby sa tie veci zmenili, no tak samozrejme som sa ja zariadil, lebo nemôžem meniť okolie, môžem zmeniť svoj postoj, svoj náhľad, seba, ale nemôžem zmeniť to, čo sa deje v mojom okolí. Môžem to iba oslovovať. A teraz, keď som naposledy pracoval v jednej konzultantskej spoločnosti, úplne to isté. Ja som tie veci oslovoval a bol som vlastne najväčší nepriateľ, pretože všetci ostatní chodili po tých špičkách. A ja jediný som po tých špičkách nechodil, aj majiteľovi som povedal otvorene, čo si o niektorých veciach myslím. O procesoch, o tom, ako sa pristupuje k vzdelávaniu, k rozvoju. Proste nebol som s tým OK. Tak to je potom bezpečnejší byť v té pozici toho lektora. No veď práve. Sebe môžem vynadať, ja som s tým OK, ja sa s tým zmierim. Ak sa s tým nezmierim, tak to chvíľu potrvá, ale je to o mne. Rozumím. Teďka, když jste právě v té pozici lektora i kouče, tak určitě kolem sebe vidíte lidi, kteří řeší to samé, co jste říkal vy. Znamená, poukazuji na chyby, poukazuji na to, co je potřeba řešit, a moje okolí to třeba ještě neřeší. Nebo říká, já to řešit budu za chvíli, za nějaký čas. Kde je ta hrana, kdy si ten zaměstnanec nebo kdokoliv musí říct, hele dost, teďka už jsem jako tahaný vlastně na vařený nudle a tohle se nezmění. Otázka, že kdo by to mal povedať? Hej, že či si to on sám má povedať, alebo to má povedať niekto nadriadený, alebo povedzme HR. Každopádne, ja som veľký zástanca toho, že mojou rolou, ak som v roli manažéra, je pomôcť ľuďom zvedomovať si niektoré veci. A k tomu patrí aj tá spätná väzba. Takže mne, ak sa niečo nepáči, ak ten človek niečo robí alebo nerobí, tak mojou rolou
nie je pristupovať k tomu z pozície ja mu dám ešte šancu a uvidíme, či sa to zmení. No, nezmení sa to, pokiaľ ten človek o tom nebude vedieť, pokiaľ to má ako blind spot. V živote si to neuvedomí. Takže mojou rolou je osloviť to, dať tomu nejaký priestor, dohodnúť sa, akým spôsobom to budeme ďalej sledovať a čo urobíme potom, keď sa to teda nezmení. No a když vám takhle ten nadřízený řekne, děkuju za zpětnou vazbu, vidím to, budu se to snažit vyřešit, přijdu za měsíc se nic nestane. Mám znova přijít a znova tomu řediteli nebo manažerovi říct, hele, domluvili jsme se na tom, že za měsíc mi dáš zpětnou vazbu, jak to postupuje, jestli to vidíš. A nebo mám vlastně čekat, až jako přijde a hledat si vlastně jiné řešení? No, ja by som nečakal. Ja rozumiem, že osobnostne sú niektorí ľudia takí, že veľa proaktivity v sebe nemajú, že skôr sú tí pasívnejší a reaktívnejší, to znamená, že čakajú, kým sa niečo udeje, ale je to o mne a je to môj rozvoj. A ja si svoj rozvoj musím riadiť sám. Ja môžem čakať akokoľvek na svojho manažera, že mi urobí individuálny rozvojový plán, môžem čakať na HR, že mi pripraví spoločne s manažerom nejaký rozvojový plán, ale svoj rozvoj mám v rukách ja. Takže ak je niečo, v čom sa chcem ja rozvíjať, a je to aj v tom, že potrebujem vedieť, ako vidí nejaké veci môj nadriadený, tak si o to musím povedať. Takže jsme u toho sebevědomí, u toho dávání zpětné vazby, u toho být si jistý, že vím něco dobře, mít toho svého vnitřního mudrce? Aha, áno. Je to taký to je to vedomé ja vlastne. To je to, čo ja som pracoval s Timom Galwayom a to je to jeho prvé, druhé ja, alebo teda ten vnútorný kritik a on nazýva vlastne toho vedomého, nekritika, ale toho, čo nám pomáha zvedomovať sa mudrcom. Čiže to je vlastne o tom, že pokiaľ ja tie veci nemám zvedomené, ťažko na nich budem pracovať, pretože o nich nemusím vedieť. Jana, než se pustíme do toho detailu, pojďte nám trošičku přiblížit, kdo je to Timothy Galway a co vám dal. Tim Galway spolu s Johnom Whitmorom sú na začiatku moderného koučovania, sme zhruba v 70. rokoch minulého storočia a sú to dvaja páni, ktorí tomu koučovaniu dali troška iný rozmer. John v biznise, Tim v športe a potom sa to celé, oni dokonca spolu aj spolupracovali, potom sa to celé prepojilo a obidvaja to začali stavať na tom, že je jedno, či to robím pre športovca alebo pre manažera, je to metóda. Je to spôsob, je to optika, je to mindset. Je to to, ako sa pozerám na ten svet. Takže Tim Galway je autor metódy Inner Game, alebo teda tej vnútornej hry, ktorú hráme, to znamená toho prvého ja a toho druhého ja, toho kritika versus ten potenciál. A ja som mal tú česť pracovať s Timom, keď bol v Prahe. Bolo to v roku 2015 a mal som tú česť robiť s ním pol roka. A Tim ma naučil veľmi veľa, okrem toho, že ma naučil nechtiac hrať golf, teda trafiť sa do jamky a odpáliť raketou tenisovou. Jak sa tohle stane ako nechtiac? Stane sa to tak, že Timova celá ten spôsob práce je postavený na tom, že P rovná sa V minus I. Aha. P je vám jasná tá rovnica. P je potenciál, V je výkon a I je interferencia. To znamená, že celá jeho práca je postavená na tom, že ak pomôžem človeku z toho výkonu, a teraz sa nebavíme len o tom športovom, odstrániť interferencie, bariéry, čokoľvek, čo mu v tej ceste stojí, tak vynikne jeho potenciál. Takže mňa tým neučil, že musíš sa trafiť do loptičky a do jamky, ale mi povedal, že predstav si, že by si tú loptičku dal do jamky. Ako by to vyzeralo? Čiže totálne iný spôsob, koučovací spôsob vedenia a premýšľania, že ja som nerozmýšľal nad tým, že musím trafiť loptičku, ale ako by to vyzeralo, keby som to trafil a trafil sa do tej dzúry. Co je ten vnitřní pocit? Jo. A to bolo vlastne to, že on nechal vyniknúť ten potenciál, ktorý tam primárne je a odbúral mi to, že to nedám, ja nemám šancu, však to držím prvýkrát v živote, ani neviem, ako sa tá palica drží, ako to tam mám trafiť, ktorou hranou sa tam mám trafiť a tak ďalej. Kudy foukne vítr. Tak. No a čo je na tom vlastne zaujímavé, že ten tým ma naučil jednu vec. Teda naučil ma veľa vecí, ale jednu z najdôležitejších vecí, ktorú sa snažím potom preklápať aj do svojich workshopov, tréningov a školení. Nehovor ľuďom, ako majú veci robiť, vytvorím prostredie, v ktorom zažiaria ich myšlienky a nápady,
Vytvorím prostredie, v ktorom sa budú učiť. A to je to, čo sa snažím robiť na svojich workshopoch a školeniach. Vytváram prostredie, v ktorom tí ľudia majú pocit, že môžu. Že môžu zdieľať, môžu hovoriť nielen o tých príjemných, ale aj nepríjemných veciach. Snažím sa to robiť tak, aby som im vytvoril psychologicky bezpečné prostredie a robím to ako skladačku postupnú, to znamená pridávam, viac odhalujem, viac oni odhalujú, viac zdieľajú a je to potom, a pri tých sabotéroch je to o to dôležitejšie, že nemôžem 12 alebo 10 neznámych ľudí, ktorí sa vidia prvýkrát v živote, začať vyzliekať. Môžem popoludní, ale najskôr musím vytvoriť prostredie na to, aby sa chceli vyzliecť, aby spoznali toho múdrca, ktorý im pomôže vlastne sa posunúť v tom, že áno, môžem, nebudem hodnotený, nebudem súdený, nebudem posudzovaný na základe toho, čo poviem a potom sa to môže stať. Takže často ja robím s ľuďmi takú aktivitu, že predstav si, že sa pozeráš na človeka cez optiku si problém, nacíť sa, ako to cítiš, potom máš problém a potom máš obrovský potenciál, verím ti. A tí ľudia prechádzajú, je to herecká etida. A tí ľudia sú schopní na tých pár sekúnd cítiť tie pocity. Si problém, rovná sa, nechcem byť pri tom, preč od toho, utiec, choď, vyrieš si to. Máš problém, chcem pomôcť, hľadajme riešenie. Máš potenciál, je to veľmi pozitívne, vnímam ťa, chcem to posúvať ďalej. A už len na základe toho, že aké majú to presvedčenie v tej hlave, veď čo sú sabotéry, to sú naše presvedčenia. Aké majú presvedčenie v tej hlave, sa dokážu nejak cítiť a na základe toho nejak správať. Je něco, co byste všem Čechům a Slovákům řekl, tohle to dělejte a vy řešíte tím své vnitřní sabotéry? Jenom nějaký rychlý tip, nějaká třeba věta, která udělá ten efekt toho prasklého skla? Pre mňa jediná najdôležitejšia veta je: buďte si vedomí svojich pocitov a toho, čo prežívate. Pretože to prežívanie vám hovorí o tom, že sa niečo deje. Tie pocity sa vytvárajú na základe nejakého spôsobu myslenia toho, čo vlastne sa deje aktuálne. Zastavte sa a oskenujte sa. Zistite, ako sa cítite a prečo sa tak cítite. Lebo iba vtedy s tým dokážeme reálne pracovať. Krásny príklad, keď hovoríme o sabotéroch, je, tým ho hovoril zase Galway, že moja žena roky, keď piekla na deň vďaky vzdania krocana, tak mu ufikla nohy. A po niekoľkých rokoch sa jej pýtam, že prečo to robíš? Ona, že neviem, lebo to tak robila moja mama. No tak mama žila, tak išli za mamou a spýtali sa, že prečo odfikávate tomu krocanovi tie nohy? Tá mama hovorí, no lebo to tak robila moja mama. No babka ešte žila, tak sme išli za babkou a spýtali sme sa jej, a babka sa začala strašne smieť a povedala, lebo v čase, keď som ja piekla krocana, boli tie truby tak malé, že by sa mi tam nezmestil. A to je to presvedčenie, ktoré si oni prevzali bez rozmýšľania a my potrebujeme, aby sme sa zastavili a zamysleli, či to, akým spôsobom sa pozeráme na ten svet, akým spôsobom konáme, akým spôsobom uvažujeme, či ešte stále aktuálne v tej súčasnej dobe. Či ešte stále to presvedčenie je do tejto doby. No ale teďka třeba, když jste to řekl nahlas přede mnou, tak mě jako v hlavě vyskočilo, že v tuhle chvíli já teda začnu vlastně pochybňovat nebo přemýšlet úplně nad vším, co mně se děje. A to mi zabere strašně moc času a pravděpodobně si nikam nedoberu. Takže jak? Takže, ja tam mám dva momenty. Prvý, taká, že to nazvem, že umelá hmota. Normálne sa umelohmotne párkrát cez deň zastaviť a pozrieť sa na to, ako sa cítim. Neposudzovať to. Ten múdrc je neposudzujúce vnímanie. Iba to zvedomiť. Cítim sa takto a toto spôsobilo ten môj pocit. Takže viem sa navnímať, ako mi je. A viem, že keď mi je takto a chcem, aby mi bolo inak, je k tomu niečo potrebné. Iný spôsob videnia, myslenia, iný spôsob práce. Čiže to je tá prvá dôležitá vec a druhú som zabudol. Ale možno príde o chvíľu. To určitě přijde za chvíli. My jsme zmínili vnitřního mudrce, vnitřního kritika. Kdo je ten třetí? Tretí kto? Máme vlastně kritika, sabotéra a soudce, je to tak? Pracujeme s těma třema pozicemi? To je stále tá jedna osoba, len má rôzne názvy. Každý ju nazývame inak. Pre niekoho je to kritik, lebo to, čo robí, to je to kritické ja, ako tým hovoril, že to je ten, ktorý posudzuje. Druhý ho nazýva posudzovateľ alebo sudca, pretože súdi naše správanie. A tretieho môže nazývať riaditeľ alebo vedúci nejaký, pretože je to ten, ktorý dáva tie rozkazy alebo tie príkazy tomu, ako sa mám správať. A je to stále ako keby jedna persona a nad tým všetkým je, ja hovorím, že to je sudca, ktorý má svojich pomocníkov sabotérov.
Hej? A je ich štandardne ich je 9, ale môže ich byť koľkokoľvek si ich my vymyslíme, pretože... A čím víc, tím víc problémů, chápu to dobře. No jasné. A oni vlastne vychádzajú z toho, že máme nejaké naprogramované vnímanie sveta, ktoré si nesieme niekde z toho detstva, kde sme boli svedkami toho, ako sa má žiť, ako sa má fungovať, lebo tak sme to videli, tak sa to u nás dialo. Tak to je ten vzorec, ktorý si my preberáme. A preto napríklad často u mnohých je to musíš byť silný. A to znamená, že mne otec od malička hovoril, že preba, ty si chlap, ty nemôžeš plakať. Keby som toto mal si niesť do celého života, tak v živote nevyroním slzu a ja ju vyroním aj pri Hačikovi, keď sa pozerám na film. A tak to všichni. No, všetci nie, pretože niekto si povie, nesmiem. Nesmiem, lebo to teraz ma niekto vidí a ja to nesmiem urobiť, lebo budem slabý. Ne, ja jenom o tom filmu mluvím a chci sa nebrečať, takže... Čiže to je napríklad buď silný, alebo ponáhľaj sa. To znamená stále buď v nejakom pohybe, alebo buď dokonalý. Toto má strašne veľa ľudí. A strašne veľa manažérov má tú dokonalosť, ktorú potom očakáva. To, aký tlak dáva na seba, to očakáva od tých ľudí, že budú takí istí. No a jaká je zdravá míra tyhle kritiky? Nebo toho nároku sám na sebe? Je to jako chci být lepší? To je strašně neuchopitelný. Je. Ale je to o tom, ako to má každý z nás. Na to neexistuje vzorec, že tu je to už niekde nezdravé. Ja stále hovorím jednu vec. Pokiaľ mi to pomáha v mojom vnímaní, lebo kto iný ma môže súdiť? Môže mi dať spätnú väzbu, ale súdiť sa môžem dnes sám. Čiže pomáha mi to, alebo mi to ubližuje. Dáva mi to príjemný pocit, alebo mi to dáva nepríjemný pocit. Dáva ma to dole, alebo posúva ma to hore. Že ja mám ako keby veľmi zjednodušené to kritérium toho, že keď nejakým spôsobom premýšľam, tak sa zastavím a to skenovanie je dôležité práve na to, že zvedomiť sa, že je toto dobrý pocit alebo zlý pocit. Teraz, keď rozmýšľam o tom takto, je to OK? Je na to, ako keby tí sabotéri sa dajú nájsť v dvoch spektrách jednej časovej osy. To jedno spektrum je minulosť. A to, čo sa nám deje, sa volá ruminácia. My neustále živíme myšlienky, ktoré majú spojitosť s tým, čo sa nám stalo v minulosti a neustále riešime tie veci, že prečo sa nám to vlastne stalo. Veľa ľudí hovorí, že na coachingu sa s tým stretávam, že áno, ale. To je taká hra, ktorú so mnou hrajú. Jo. Áno, ale znamená, že príjmam to, čo mi hovoríš, ale ešte tam predsa niečo je a stále je to ten návrat do tej minulosti. Prečo sa mi to stalo a prečo sa vtedy tak zachovala? Nie je to v tejto chvíli jedno? A potom je druhá vec, to je budúcnosť, to je to predpovedanie, ale väčšinou to katastrofické predpovedanie. Tam sú sabotéri tiež. Čo ak tým to začína a teraz zlyhám, neúspejem, strápnim sa, neviem čo všetko. To sú všetko tam, kde sú sabotéri. A tam, kde je ten múdrc, to je to tu a teraz. To je to mindfulness. To je to byť prítomný tu a vidieť, čo sa reálne so mnou deje. Jak dlouho dokážu byť jako reálne sústredí na to teď a tady? To sú momenty. To sú chviličky. To sa nedá dlhodobo, akože v zmysle, že ráno vstanem večer, odídem si ľahnuť a celý deň budem vedomý si toho, čo sa tu a teraz deje. Preto hovorím o tých umelých zastaveniach. Ja dokonca ľuďom odporúčam, aby si naozaj random nastavili budík na nejaké časy a vtedy, keď im ten budík zazvoní, tak nech sa naozaj zastavia a zvedomia. A to je ten moment, som tu a teraz a uvedomujem si samého seba. Mně upřímně docela pomáhá vlastně tady to zastavení v momentě, kdy měním prostor, nebo měním tu pozici během dne. V rámci toho přicházím do kanceláře, vycházím z kanceláře, jdu domů, nebo případně jdu za prarodičem, za kýmkoliv, opravdu jdu vlastně do nějaký jiný sociální role, dejme tomu, tak v tu chvíli si řeknu, hele, dobrý, teď jsem ale nesmím tahat to, co bylo prostě vedle. Samozřejmě jsou situace, kde se to děje. Jo, a to je tá choroba dneška, že my máme naplánované... Nie, choroba dneška... Idem pokračovať ďalej. To je tá choroba dneška, že my máme nacvakaný ten DR tak, že ideme z meetingu na meeting. A ja keď sa spýtam tých manažerov, že dobre, a keď odchádzaš z jedného meetingu, kde ešte máš hlavu plnú vecí a prichádzaš na iný meeting, napríklad, kde potrebuješ dať človeku na one-to-one spätnú väzbu, čo robíš? No nič, prídem a idem do toho. A kde je ten priestor, aby si mentálne uzavrel ten meeting a mentálne sa nastavil na to one-to-one? To není. Není. A to je tá choroba dneška. O tom hovorím. My nemáme čas sa zastaviť a zvedomiť sa, čo sa deje. Pro boha, hlavne to ne.
Jane, kdybyste věděl to, co víte teďka od Timothyho Galwaye, o sabotérech, o všech těch věcích, které jsme probrali a stál byste znovu na začátku své kariéry, byl byste znova tím lektorem, koučem, autorem 2 knih, nebo by tam byla nějaká změna? Ja by som o to viac ešte bol tým, čím som dnes. Pretože by som oveľa skôr vo svojom živote pochopil, že toto je to, čo chcem robiť. Že toto je to, čo mi dáva zmysel, to, čo ma naplňa a aj keď je práca s ľuďmi extrémne náročná niekedy, stále mi to zmysel dáva a stále mi dáva zmysel to vidieť, ako v niekoho spôsobe premýšľania, optike, náhľade na svet urobím malý switch. A to ma na tom rajcuje práve. Vybavíte si nějakou situaci, kterou jste prošel v rámci svého profesního života a říkal jste si, že hele, tehdy jsem se měl zastavit a vyhodnotit si to jinak? No jasné. Ja keď som odišiel z médií, ja teda som sa rozhodol dobrovoľne na základe toho, že mi zrušili relácie a ponúkli mi návrat do Telerána, kde sa mi už fakt nechcelo ísť. A ja som vtedy ostal, ja to stále nazývam, že okúsil som si také dno trocha. Že som z toho, kde zarábate extrémne peniaze, prídete do reality, kde sa nezarábajú extrémne peniaze. To znamená, že z obdobia, kde máte, ja som mal vtedy rádio, telku, muzikál, eventy som robil, čo viete si predstaviť objem peňazí, ktoré by som mohol zarábať a zrazu prídete do reálneho života. A ja som začal robiť v reklamnej agentúre. Poprvé to, že mediálne známy človek, chodím po pohovoroch, bolo pre mňa v tej dobe extrémne ponižujúce, dnes mi je to 8, ale vtedy nie. A keby som vtedy vedel to, čo viem dnes, by som sa s tým úplne inak dokázal vyrovnať, upratať a bolo by to oveľa jednoduchšie. Já tady možná zkusím načíst ještě jednu kapitolu, protože teďka mi vlastně došlo, že v momentě, kdy vy jste šel z toho prostředí, té televize, toho divadla, těch eventů, veškerého toho, když se tak řeknu, jako humbuku, ale já ho miluju, takže naprosto chápu, že jste tam šel. Do té agentury, tak tam musel být ohromný spor v rámci toho, jak vlastně fungovaly ty firmy jako kulturně. Jak jste to nesl? Čo hovorí Maslowova pyramída potrieb? Najskôr musíte nakrmiť spodnú pyramídu, čiže ja som riešil najskôr spodok. V momente, keď som ten spodok vyriešil, tak som zistil, že tam nepatrím. Takže ja som tam vydržal presne ani nie rok a založil som si vlastnú eventovú agentúru. Ale ten rok a to obdobie predtým bolo extrémne náročné pre mňa, pretože som myslel, že nič iné nedokážem robiť, iba držať v rukách mikrofón a behať po ulici za ľuďmi alebo byť v štúdiu a rozprávať sa s hostiami. Takže to precitnutie, že... A musím povedať, že som si nepomohol vtedy sám. Vtedy mi pomohol človek, ktorý za mnou prišiel. Niekedy vám stačí veta, ktorú vám niekto povie. A mne jeden kamarát povedal, že a čo akože Markíza je pupok sveta? Dokážeš úplne iné veci. Len sa zamysli, čo chceš, ktorým smerom sa chceš vydať a pusti sa do toho. Ja, že to znie strašne easy. Ale strašne mi to pomohlo. Lebo vtedy to vlastne prišlo. Vtedy som pochopil, že chcem robiť eventy, že chcem mať vlastnú firmu a začalo sa to celé. Tie nožničky sa začali otvárať. A pak jste přišel s tím, že vlastně budete spíš vyprávět o sabotérech, o coachingu a o tom, jak být lepším člověkem ve firmách. A to tiež neprišlo ale tak, že som sa ráno zobudil a povedal som si, budem coach. To bol rok 2010, leto, to bol červenec, bol som na jednej narodeninovej party, kde som nebol pozvaný, čiže som bol ako +1, to je tá kabelka, ktorú si niekto zobere a tá oslavenkyňa po nejakej polnoci v istom momente mi položila otázku, prečo koučujem. Ja som nevedel, čo robím a keď to povedala 6. krát, tak ma to začalo fakt že rajcovať. Robím niečo špeciálne. No a keďže sme už popili, tak vtedy mi to nechcela vysvetliť, povedala, že nemá na to kapacitu. Tak som hneď ráno sedel, googlil, to bol červenec a hneď v září som sedel na svojom prvom veľkom koučovacom výcviku. Lebo som pochopil, že toto je to, čo chcem robiť, kde môžem spojiť tie moderátorské skúsenosti, lebo koučovanie je hodne o tom, že potrebujem počúvať, tak ako som hostia musel počúvať, potrebujem vedieť sa pýtať na základe toho, čo počujem, že mi ten host hovorí, to znamená nie na základe toho, že budem mať presne pripravené otázky od A po Z. A ešte tam bol aj ten ľudský rozmer, ktorý som do toho vlastne dostal, takže úplne to zapadlo. No díky Bohu za to. No ja to tak hovorím.
Jáne, moc vám děkuji za to, že jste za námi přijel a v tuhle chvíli moc děkuji i našim posluchačům a budu se těšit v dalším díle. Ďakujem pekne za pozvanie, užil som si to. Děkujeme, Jane. Pekný deň. Pěkný den.